poriadne mesto malo svojho kata. Samozrejme aj slobodné kráľovské mesto Kežmarok. Ono sa hovorí, že to bolo ešte pred právom meča, ktoré sme dostali v roku 1436. Ale to by bolo nelegálne. No a keďže sme dostali to právo meča, tak Kežmarok mohol tých svojich previnilcov popraviť podľa rozličných typov previnení. Napríklad, keď sme niekoho zabili, tak tá smrť nebola najkrajšia. Možno nás roztrhali na 4 koňoch, alebo nás lámali na kolese. A keď sme mali známosť, tak sme boli len popravení. Alebo prípadne obesení. To boli ešte tie krajšie formy smrti. Dievča, ktoré sa pozabudlo a malo za slobodná nejaké dieťa, tak to bolo horšie. Dali ho do vreca s kamením a utopili. Nie som si istá, síce či v Ľubičáku alebo v rieke Poprad bolo toľko hĺbky, toľko vody, že sa dalo utopiť, ale jednoducho takýto bol trest. Zaujímavé je, že počas tých storočí nepoznáme meno kata, vieme, že ho platilo mesto, ale koľko mu dalo, ani to nie je jasné. Vieme aj to, že kat mal bývať mimo mesta. Bol to niekde v priestoroch, ako je dnešný drevený artikulárny kostol, lebo podľa popisu morovej situácie z roku 1710-11 je písané, že mimo mesta, v blízkosti Vyšnej brány, zomrel aj kat a ostal jeho domček prázdny. Kat bol tak trochu zaznávaný ľuďmi. Mohol vojsť síce do mesta, ale ľudia sa nie že báli, ale močili od neho. A ak krčma, tak rozhodne len mimo mesta, v blízkosti tej Vyšnej alebo Jižnej brány. Lenže, čo je zaujímavé, za katom mnohokrát išli ženy, lebo kat vedel aj liečiť. Hlavne také choroby, o ktorých sa nerozprávalo, teda pohlavné choroby všelijaké. Kat ovládal všelijaké bylinky, rastlinky a pomohol. Ale ak si išli za ním, výlučne za tmy, v noci. Vieme, že Kežmarok mal aj pranier, vieme, že mal aj klietku hanby, ktorú vraj majú obnoviť teraz počas Európskeho ľudového remesla. Žiaľ, neboli sme takí poriadni ako Levočania, že by sme si to boli zachovali. Vieme, že v roku 1801 sa ešte pranier dal na nádorie katolického farského úradu. Ako vyzeral ten pranier? To bol obyčajný stĺp, ku ktorému sa previnilci priväzovali. No a tým pádom nemáme žiadnu takúto nejakú stopu. Nemáme dokonca ani vyvesené meče na radnici, ktoré hovorili, že môžeme popravovať. Vieme, že posledná poprava bola v 18. storočí a popravili podpaľača, ktorý nebol celkom normálny, ale naschvál podpálil nemocnicu a nejaké budovy v blízkosti dnešnej baziliky svätého Kríža. Tak keď ho našli a zistili, že je ozaj podpalač, lebo ozaj sa choval tak nejako nenormálne, že chytal horiace dreva a hádzal ešte ďalej do ohňa, tak ho chytili a hodili do ohňa. Pretože napríklad podpalač, a to už od dávnych vekov a storočí, mohol byť iba tak popravený, že bol hodený do ohňa. Takže, ako vidieť, popravy boli rozličného druhu. Ale od toho 18. storočia, pokiaľ viem, žiadna zvláštna verejná poprava sa neuskutočnila. Mnoho zaujímavých domov, dokonca aj takých, ktoré sú inak zaujímavé, čiže v nich straší. Zoberme si napríklad dom na Hlavnom námestí číslo 55. V tomto dome, čo vieme, býval kedysi zlatník. Potom vieme, že tam ešte býval pán profesor Balčo, bol to veľmi zaujímavý človek,
profesor evangelického licea, ktorý dokonca učil ako žiaka Pavla Orcaga Hviezdoslava a veľmi ho chválil, že bude z neho maďarský básnik. A tak, čo tam dneska možno vidieť, teda návštevníci, čo môžu vidieť, to je predovšetkým ten nábytok a môžu pekne porozmýšľať, ako sa tu kedysi žilo. Ale aby sme boli aj trošku pikantnejší, tam sa čosi objavilo. Marčania asi sami nevedeli, ako volajú svoje mesto, alebo lepšie povedané, ako si ho prepíšu. Podarilo sa mi nájsť 250 variantov názvu Kežmarok. Každé mesto malo svoj vlastný zákonník, poriadok, ktorý hovoril, že napríklad ženy po určitej hodine v zime 21. a v lete 22. nemohli ísť von. Nemali prečo ísť von. No a keď ich prichytili a ozaj nebola príčina, no tak dávaj do klietky hanby. No a tam museli trčať celú noc, do rána, beztrestne ich mohol hocikto opľúvať. No a tá hanba, i keď ich potom vypustili. Zaujímavé, že mužov do klietky hanby nedávali, ale ženy, tie